No ciao ci ludzie, dneska witam nowego wideo, na Minecraft. No a Filip je tu jeszcze ze mną, z Jakubem, może pozdrowić do videa. Shadowit, dávam na to. Jak sa to volá, Kubo? Link. Link, v popiske, budete tu mať popiske. A my ideme egg warsy. Budete mať opiske, takže my si zahráme egg warsy. Dobre, tak to bude bez streamu. No tak, Filip, daj si, daj si ako, daj si ký, si daj tento, jak sa volá. Čo? Ja idem do stredu, Filip, ja idem do stredu, takto. Tu koľko mám, že 5 zlata? Mám 5 zlata. Dobre, ja idem do stredu po zlatu. Či je 5 zlatov, ale mám 5 goldov. Dobre. Už mám 11. Dobre. Ja si kúpim asi... Filip, obešťovajme si majstvo týmto. Brnenie si na goldov. Toto si šetri na brnenie. Nekupuj, brnenie si nekupuj. Čo? Brnenie si teraz nekupuj. Prečo? Lebo musíme niečo iné vykúpiť. Na obranu vajíčka. Idú na nás. Dávaj, vieš čo, ideme? No. Ja idem na nich. Ja si na... Ja som sa teraz trafil, kúpajte to, ale... To je úplne easy, len ja to neviem. Ja to viem, ja sa robím srandu. Ja som trošku vám posrandoval. Taký... To čo si s tým skratuje? Prečo si nemám kúpovať brnenie? No dobre, teraz si kúp, teraz si kúp, teraz. Idem. Žodové, diamondové. Diamantové mám brnenie, počkaj. Pozeraj, vidíš? A to kto tak rýchlo vylepšil? Dobre, ja sa idem kúpiť nejaké bloky a idem zničujúť. Dobro, mám výbavu, nie? Hej, dobre, ja idem útok. A ja s tebou idem, lebo ja mám dobré veci. Nechoď, ty stráš bejsku. Ty máš najlepší armor. Ja mám dobrý armor. Yes, kajtím, dojdi, na lepší mežme. Dobre, Filip. Jedného dávam do komba, jeden je v kombu. Ide druhý. Dobre ti! A milom som vyhodil meč. Dobre ti! Idú na nás. Tak sklumpačo vám nedáš len tak. Dobre ti! Idú na nás! Idú na nás zas, nie? Yes, Filip! Ty tam s nimi fajti, ja zatiaľ si idem kúpiť veci. Ja som bolo, a pečo. Au. Idem. Choď. Au. Pani, ja som tu prehral! Nie, kamu! Nevadí, idem na nich chvíľu. Kúp mi pre brnenie. Kúp si brnenie. Ľudne aj zo železa. Mám iba 8. Ľudne aj zo železa. Ja si, božkaj, mám 15 blokov, to dúfam, že stačí. A zo železa stojí. Idem na nich, toto musí byť zničujúci útok. Tak si kúpim niečo iba. Ešte mám... No, vidí, idú asi na nás, asi idú na nás, či? Nie, asi... Ja som šiel. Yes, dobre, Mám krompáč, ja si našetrujem na... Gold generátor, vyupgradím gold generátor. Dobre, zoberiem nejaké gold. Idem iba zničiť vajíčko. Nebudem s nimi fajčiť, iba idem. To jak si to urobil, to tak málo si... Zničené vajíčko. Zničené vajíčko. I mám 3 emeraldy. Si im zničil vajíčko? Ne, ja som im zničil. Nie. Dobre, si. Ja idem si kúpiť od neho bloky, že by som to zastával. Čo? Yes. Toto. Blues blocks. Rýchlo. Yes. Musíme i zničiť tých chain. Lebo nemajú vajíčko. Filip, ja
diado stredu. Čaká. Ale ty obostávaj vajíčko, ja idem na to podia. Armor stojí koľko? 21. Žiadny problém. Filip? No. Idem. Dobre, Filip, dovici, idú na nás, Filip. Priprav sa na útok. Idú na nás, Filip. Idem. Nie, obostávaj vajíčko, ja si to s nimi vyriadím. Ja idem nasrať, Filip, ja idem nasrať to dia, Filip. Chce zatiaľ tam fajtiť. Ať, fialový. Yes, on ide head, ja tu mám dia. Dobre, ja už nemám, ja sú všetky 64 blokov minulé. Filip? No. Ja idem naspäť. Ide na mňa jeden typek. Dám ho ku nám do bejsky a potom ho tam zabijeme. Nie. Chodet. Ja nemám HPčka. Filip? Idú na nás. Medet? Smedet. Si to... Timuje. Ty si aký frajer? On začal timovať. Tu fejkuje. Choďo, pre istotu ho idem popraviť. Ja idem. Nechoď! Čo keď timuje? Nenechaj tak. Dobre, mám 4 emeraldy. Sa to vieš čo kúpiš na 4 emeraldy? No. Nemám na to. Musíme ísť do stredu po dia. Oni majú zničené vajíčko? Hej. Yes, kámo, oni zomreli. Ale nie zomreli. Ešte jeden je naživu. Ich? Hej. To musí zničiť vajíčko a potom ešte jeden šiel. Dobre, Filip? Idem nastred, Filip. Teraz sa iba musíme modliť, že na strede nikto nebude. Bo keď takto bude na strede, tak som dead. No. Aj keď mojím četlú klikom. Jeden z Kane'u ide head. On má... Ty padaj dole. Nechoď pies, jeden kill. Ty kokos, ten ma jam dal. On má tieto. Všetko. Nie. Hej, moja cesta. Sme prehrali. Nie, iba jeden. A má zničené, má vajíčko. Nie, Tavici. Nie, Filip, dávaj pozor. Jeho musí zabiť. Jeho keď zabiješ, tak sme vyhrali celú hru. Fakt? Filip. Nie, toho nezabijeme. Vypadni, choď preč. Filip. On je posledný v hre. Tak ja vidím. Nie, chod na bejsku, musíme ho zhodiť. Dobre. Doreti. Zničil nám asi vajíčko. Predpokladám. Hej. Nezničí nám vajíčko. Nie. Toto je profík. To potrebujeme ho iba zhodiť na zem. Nie. Vieš na meč. Nie, ty nikam nejdeš, ty nič neničíš. Filip, to je jedno, že zomreš, iba to musíš iba spamovať týmto. Filip? On zapostával. Ja sa jem kúpiť veci. On zapostával. Ten ho ťažko zabijem, ale... Kde? Filip, kde je ten typek? Nie, Filip, chodieť! Dory! Jo, nevadí, choď do lobby. Jasné. New game. No tak, boli sme na druhom mieste. No, ľudia, boli sme na druhom mieste.
A zarobimy sobie jeszcze parkour. Pojdź, parkour. Jasne, parkour. Hej. Poczekaj, muszę, dobra. Dobra, Julia, pojedziemy jeszcze parkour, także tak. Idziemy parkour easy, bo ja nie wiem żadnej. Daj easy parkour, a tu nie próbuję. To dasz na 100%, normal dasz, aj tak, bo normal jest dobry. Aj tak go dasz. Aj normalnie easy, aj normalnie easy. Easy nie dawaj, lebo to dasz za sekundę, nie, lebo to... Tak easy ekstra, że to nie wiesz, ani jak wyzwać. Dobra, chodźmy. Weź się tam jeszcze. Lebo, sam se pomylił, sam dałem mi klik. No i normal, a daj farmu prwu. Dobra, idziemy. Dobra. Hej, to. Dobra, hej. Poczekaj, ja to nic nie widzę. Jak nic nie widzisz? No tak daj, kliknij na prawdziwy moc, to jest toto. To jest ten, to takie brnienie, to jest tam. W inwentarii ma, żebyś ci to oprawił. Inwentarii, poczekaj. Filip? No? Pójdźmy na menu, poczekaj, pójdziemy na menu. Kliknij. Ja idę level 2. Filip? No? Pojďme easy, Filip, ideme easy, ale toto je velmi ťažké. Jak ťažké, že ty úplně easy, čo vymýšľaš? Filip, ne, bo mne sa nedalo prepojiť. Dám, ja dám easy a pandula. Ale tam ti bude pripojičky, tu to neupravíš, aj tam, to všade. No to je pravda. To musíš kliknúť toto zelené, na to, o to... Mám to, Filip, mám. Filip, dobre, ideme, Filip, všetky dokončíme, Filip, no tak prvú. A to je úplne easy, teraz si dá za sekundu. Ideme na menu, dáme level 2. Počkaj, co je bez? Dobre, dáme normál a tú prvú farmu. Dobre. Idem? Portujeme to? Sa ale nemôžem to. Toto video to asi bude všetko, že Filip, na tieto video. Že nezabudnite dať odber, like so zvončekom a čauko. Čaute a dávajte odbery. Čauko.